Čaute priatelia, volám sa Peky a ja vás momentálne zdravím z Rumunska. Som v malom mestečku Bran a vybrali sme sa navštíviť hrad Bran. Takže kto by nevedel, tento hrad spája hrad s Drakulom, Vlad III. A ideme si pozrieť tento hrad. Konečne po 25 minútach sme sa dostali do hradu, museli sme si vystať takú menšiu radu. Do miestnosti nemôžem vstúpiť, je tu nejaké láno. A toto je asi miestnosť panovníka. Bohužiaľ, nemáme tu žiadneho sprievodcu, takže neviem povedať, čo je toto za miestnosť. Takže teraz prejdem touto úzkou chodbou po schodoch, ale tá chodba je tak úzka, že nie je na moje ramena. Musím byť bokom. Mám širšie ramena, ako je táto chodba. Tí ľudia museli byť menší v 14. storočí. Všetko je tu také miniatúrne, maličké. Dostali sme sa do lóžie, na balkón. Pohľad z lóžie. Pokračujeme ďalej po týchto schodoch a sme na nejakom balkóne. Pokračujem prehliadke ďalej. Dostali sme sa na balkón. Na vyššom poschodí sme teraz. Pokračujeme po balkóne, kde nás to zavedie, vôbec netušíme. Ešte takýto pohľad si dáme na hradík. Odtiaľ sme prišli, teraz nejaké schody. Je tu veľmi veľa skupín zájazdov. Tento hrad je veľmi navštevovaný. Ročne tu príde okolo 500 000 až 800 000 návštevníkov. Takže sme prešli celý ten balkón takto dookola. Ešte doplním, že vstupné na hrad v eurách vychádza na 18 eur na osobu od 18 do 64 rokov. Detské vstupné je potom o niečo lacnejšie. A tu máme miestnosť. Pozrite sa, tie koly a na nich tie hlavy. To by mala byť práca grófa Drakulu. Vlad III. Toto by mal byť. A tu pokračujeme ďalej. Máme tu ďalšie hlavy takto na koloch. Toto robil vraj gróf Drakula. A hraje tu je taká strašidelná hudba. Fuj, poďme preč. Vychádzam. Tu máme nejaké dielo v okne. Oha, a dá sa s tým aj pohybovať. Pekný výhľad, ale ja stále pokračujem po schodoch. Niekam dole. Tu nie je nič. Tu je to zavreté. A ďalšie schody. A pravdepodobne teraz výjdem na nádvory. Áno, pri nejakej studni som teraz. Nejaká studňa, ktorá je vyschnutá a vidíme tam peniažky. Tu som sa išiel pozrieť, tu je iba výťah pre invalidov. Dámy a páni, prešli sme si hrad Bran. Prehliadka? Ani nie pol hodiny. Môj názor, na Slovensku máme oveľa krajšie hrady. Oveľa krajšie hrady. Prešli sme už nie jeden hrad spolu, nie Láska. A toto nebol ten najkrajší hrad, ako ho ospravujú na internete. Maličký je. Maličký je. Nič tu nie je dokopy. Ale dobre, treba prísť pozrieť. No, 800 km od Košic. Treba prísť pozrieť. Takže bohužiaľ. A 18 eur. A 18 eur. Čo už. Teraz ideme niekde na kavičku si dať. A týmto sa s vami lúčim z hradu Bran. Možno ešte nejaké zábery tu po meste, alebo po dedine, alebo po obci. Urobím. Ten Korvínov hrad. No, to radšej by som išiel na Korvínov hrad. Ale viete, spájajú tento hrad s Drakulom, tak preto je najväčšia turistická tu
atrakcia v Rumunsku tento hrad. Takže lúčim sa s vami zatiaľ na túto chvíľu. Uvidíme sa neskôr. A tu už aj fúka dosť silný vietor. Takže poďme preč. Ako prostredie okolo hradu fakt nádhera. Teraz sa nachádzam v Kráľovskom parku a pri Kráľovskom jazierku. Priatelia, momentálne sa nachádzam na takom malom námestičku v mestečku Rašnov. Zastavili sme sa tu, pretože sme po ceste si všimli, že je tu nejaká lanovka na nejaký kopec smerom k nejakému zámku. A máme ešte dostatok času, tak sme si povedali, poďme tu, uvidíme, čo tu uvidíme. A tak, toto je také asi 15-tisícové mestečko. A tu je tá lanovka. Tu máme ceník. A už sme tu. Také niečo je v Budapešti, sa mi zdá. A máme tu aj nejakých ľudí. Goodbye. Wow. Poďme sa pozrieť na výhľady. Ešte zasnežené Karpaty. Oni tu majú aj nejaké paneláky, nejaké sídlisko. Futbalové ihrisko vidím. Celkom veľké mestečko. Vyberiem sa teraz tu na tieto schodíky a dostanem sa k Citadele. Joj. Odtiaľ nebudem mať výhľady. Skúsim tu. Možno odtiaľ budem mať tiež nejaké pekné výhľady. A tam toto krásne, tie Karpaty. Dnes nám počasie praje, máme krásne slnečné počasie, pofukuje slabúčky Vánoček, cestovný lístoček na lanovku stojí 30 lei pre osobu tam a späť. Takže to vychádza nejakých 6 eur. Pre dve osoby 12 eur. Citadela je vraj zavretá, nedostaneme sa. Neviem prečo, ale tak nám povedali, že do Citadely sa nedostaneme, tak si ju pozrieme aspoň odtiaľ a môžeme aj do záhrady ísť. Tam je to otvorené a je to zdarma. Dostal som sa k tejto veži a môžem vojsť a dostanem sa na nádvorie. Povedali nám, že do záhrady kľudne môžeme vstúpiť. Tu si môžeme dať foto ako nejaký rytier. Peky ďakuje za pozretie videa. Každý like, odber, komentár a zdieľanie. Ak by ste ho chceli virtuálne pozvať na kávu,
Odkaz nájdete v popise pod videom.